Dobrý deň dámy a páni, dneska vítam pri ďalšom videu. Dneska som sa rozhodol, že natočím takú špeciálnu hru, volá sa, že Anno 1800. Je to docela budovateľská stratégia, ktorá ma osobne veľmi bavila, že veľmi. Čo som začala aj s Cities Skylines, ten svet sa mi zmazal, veľmi sa ospravedlňujem. Môžem dať čo podobné urobiť, skúsiť, uvidím ako sa mi podarí. Raft by som chcel tiež natočiť, dúfam, že čo najrychlejšie, prepáčte, že dlho nevyšlo video. No, ja by som si dal, že New Game, no ja tu mám také svoje, no viete, dáme si Sandbox, no nás si dáme, že dáme si, nechceme veľa objavovať a takéto byliny, no. Dobre, ako budeme vyzerať, dobre, ktorý sa podoba tak na mňa? Neviem, tak na mňa maximálne tak tento, no, to som čistý ja proste. No dobre, môžeme ísť ďalej, vyberieme si svoj odznak, alebo takú vlajku svoju. Neviem, ja by som bol taký, že hrdosť proste, no, toto vyzerá dobre, taký hrdý za svoj štáv a také debiliny. Dobre, farba, žltá, pekná, no. Dáme continue. Dobre, ako sa budem volať? Dáme napríklad Foxy. Nie je to zle. Dobre. A teraz, ako začneme? My pôjdeme asi pôjdeme normál. Toto Advance je už trošku ťažšie, hej, ale normál vidíte, že ako sú tu väčšie info, no však uvidíme, ako to bude. Mám tu aj pár módov, ktoré nám pomôžu trošku pri hre, však uvidíte, aj keď s nimi neviem, že najlepšie robiť, ale táto hra je myslím, že z roku 2019, keď sa nemýlim. Dobre, teraz chvíľu počkáme a sa uvidíme v hre. No, takže sme tu na. Pozriem, že sa mi to tako začína sekať. Ohľadanie hry to je veľmi zlé, môžem povedať. Docela hornatá krajina. Máme docela veľký ostrov, nie je to zlé. Väčšinou sú fakt, že malé ostrovčeky, ale nie je to zlé. Dobre. Táto hra je proste budovateľská stratégia, kde si stavame mesto v roku 1800, obchodujeme proste medzi štátmi. Keď sa pozriete tu vľavo dole je mapa, kde môžeme nájsť rôzne ostrovy, hej, tu nájde taký ostrov tiež, ktorý možno patrí takej inej kráľovnej, alebo chápete, dačo také. Dobre, čo by som prvé urobil, by som postavil proste základnú cestu, dosť sa mi to seka, počkajte. A ja som zistil, že nemám zapojenú nabíjačku do počítača, jasné, však mi to prečo nie? No, dobre. Už je to oveľa lepšie, môžem urobiť takú rovnú cestičku. Dobre, kde by sme sa rozhodli? Tu by som urobil takú tu, a stavať by sme mohli tu navzadu. Takže dozadu by som urobil takú cestičku, tu nastadia. Tu by boli také domčeky. Je to celá veľká vzdialenosť, potom robíme takúto prúdovku. Prvé, čo potrebujeme získať drevo. No teraz vidíte, máme na začiatok 60 dreva. To nie je zlé, ale my potrebujeme viac, aby sme proste postavili také naše prvé domčeky a proste aby sme si vyvíjali našu obec, alebo jak to povedať. Táto hra je veľmi pekná a dúfam, že vás bude baviť. Dobre. Postavili sme teraz akože prvú proste pílu, kde bude ťažiť stromy, a keď vedľa toho veľa stromov není. 28 alebo koľko tam písal. Potom tu postavíme proste takéto stolárstvo, alebo čo bude už pracovať drevo na takéto pekné. Dobre, teraz základom je si urobiť domčeky, aby sme mohli mať proste tých zamestnancov. Takže urobíme tu možno takto tu rozmiešním, aby sme tu mali potom v budúcnosti taký prehľad, ako takto by som tu urobil dookola. Lebo tie domčeky si budeme vylepšovať a tá hra, keď som zistil, ja ju mám, že fakt nedlho, že ako je rozvinutá, tak ja som sa normálne skoro pokakal. No nič. Pomerujeme prvé cestičky, no a teraz zistíte, že aká tá hra je pekná. Proste tu proste takto ide proste, aj keď sú tu zlé pohyby. Ja tu znám jeden trik, že tak. Dáme Ctrl Shift a R a môžeme ísť do prvej osoby a vyzerá to tu, že fakt pekné. Aha, pozrite, to je taká typkyňa. No, tu proste sliepky, hej, kohúci tu robí svoje veci, hej. Takže je to veľmi pekná hra, aj mne sa veľmi páči, aj keď dolná grafika nie je nejaká
pekná, ten tu napríklad stojí na stoličke, levituje, ten sa tu hrá so kmeňom, dobre. To nebudeme ich riešiť, ich osobné životy, dobre. Pozerám, že tu je taký lom, toto by som tu nechcel mať, ale budeme mať. Nevadí, využijeme to dáko. Máme 40 dreva, teraz sa pozrieme. Teraz potrebujeme taký obchod, aby mohli proste nakupovať svoje veci. Ja by som ho dal takto tu do stredu, tu by som robil proste také veci proste, obchody, centra, chápeš, kostoly, alebo čo tu bude všetko. A ešte, mohol by som tu urobiť takú, že dvojprúdovku, že proste, aby sme tu nemali takto, chápete. Trošku to upravím, aby to tu nebolo také zlé. Tak, trošku to posuneme, keď... Tak som to už vymyslela, tak... Ešte tu narobíme ten druhý pruh. No, keď sa pozrieme na to, čo máte za problém. A vy nemáte drevo, takže by som urobil druhú pílu, aby sme mohli viac z toho produkovať, čo by som urobil tu na druhej strane. No, tu budeme mať dosť veľa vecí, môžete si tu napríklad naprogramovať, čo tu chcete mať v týchto tu okienkach. Teraz ďalšia vec, teraz ešte ani tak nepotrebujeme, by som možno mohol povedať. Možno nie, teraz ju asi ani nepotrebujeme, hej. To je taký sklad proste, kde... teraz máme toto tu, to si môžeme potom vylepšovať. Vidíte, teraz máme 0 logov, ale máme tieto tu 30 týchto timer, alebo spracované dreva proste, jak to povedať. Pozerám, že tu pracujú sekajú kamoško, tak to je veľmi spracovaná hra, mne sa tak tá hra proste, že sa tu žije proste, že to nie je také smutné. Ja by som toto tu asi zrušil, to by im to mohlo pomôcť a to by som dal, že kde tu. Dobre, na trhovisku sú ľudia, dobre, to je všetko fajn. Postavil by som ďalšie domčeky, aby sme mohli vylepšovať, alebo tu nás si môžeme takto odkliknúť proste. Tak, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva a raz, dva. Tak a teraz tu postavím takto cestu. Dobre, teraz urobíme to, že postavíme budovu, ktorá nám budú proste chodiť lode a budú zberať ryby. Asi na jedlo. Takže pomaly sa začíname vyvíjať, len problém menší s drevom a toto by som dal asi tiež ďalej. To také. Zatiaľ, keď budeme proste vylepšovať naše domy, tak budú sa nám pridávať tu na dole ďalšie veci. A tie veci vlastne budú nám pomáhať. A máme New City Status Village. Dobudli sa nám nové veci, za chvíľu sa na nich pozrieme. Vlastne čím viac budeme mať múdrejších podľa domov. Proste je to taká divná vec. No, odomklo sa nám, môžeme robiť chlast, super. Oblečenie, ale na to potrebujeme, pozerám, že vlnu, hej. Tu vzadu by som robil takú vlnu, chápeš? Tak. A tu musíme ešte postaviť tieto tu, sa mi zle ovláda. Ja som si tu naprogramoval svoje ovládanie, lebo strašne divné to bolo. Vyzerá to divne, ale ako s tým vyžijeme. A potom ešte proste stánok, ktorý bude spracovať proste tú vlnu a bude z toho robiť tieto tu oblečenia, alebo chápete. No, chlast, môžeme sa pustiť aj na chlast, však prečo nie. Som to robil také poličko na brambúrky, alebo jak to povedať po česky. Takto spojíme to s cestičkou, urobíme, môžeme maximálne 72 políčok a potom urobíme to tu vec, ktorá nám to bude spracovať a môžeme nám urobiť alkoholik. A ešte potrebujete tú budovu, čo som vám hovoril, toto. Na to potrebujeme už viac dreva. Potrebujeme viac tých farmárov, lebo sa nám proste sa nám nebudú, furt sa milím, tu nás to musím si dať toto. A urobíme ďalší rad, kvôli tomu, lebo nám chýbajú pracovníci, keď som to zistil, a nám chýba aj drevo. Prečo nie? Ekonomika nám ide trošku dole, ale možno potom urobíme aj také, čím viac ľudí, tým nám viac musia platiť, proste, hej, chápete, dúfam. Postavíme to, už sa to trošku urovnáva, lebo naša životná úroveň je nič. No už je to lepšie, pozriem sa. Ne, ešte nie. No to chvíľu potrvá, dokým tam prídu proste tí zamestnanci a tak nebudeme. No, ďalší. Už máme plus 7, vidíte? Pozriem, že už sa vyrába oblečenie, super. Ja by som urobil ešte jednu poličku by som urobil. Také tu, tak. A keď neviem, či sa to dobre vmestí, ale nie. Je to zaujímavá zatiaľ hra. Ja by som sa chcel aspoň trošku pohnúť tu na s tým.
Neviem, že pokiaľ budem točiť, možno keď sa budeme to rozdeľovať asi podľa toho, že koľko toho stihneme. Ja by som chcel aspoň dneska prestúpiť na ten level 2 a uvidíme, ako to bude. Chcel by som pár domčekov vyexpandovať. A už môžeme vyexpandovať. Skúsime to. Ty vole, už všetci chcú. Ale my všetkých nedávame. Počkajte, strašne zle ovládané. Takže my vyradujeme iba tento prvý rad. Tieto nemôžeme, potrebujeme viac dreva. No a máme nové veci, ktoré si necháme už na budúce, ale ešte čo by som mohol stihnúť, je to, že by sme mohli rozšíriť drevorúbcov. Ich strašne potrebujeme, my ich oveľa viac potrebujeme, ako ich máme. V ďalšom videu sa rozhodnem pre tamtú druhú vec. Takže tak. A ešte jednu pivu urobím. No. Takže to je super zatiaľ. Hop, hop. A už môžem tieto 3. Ešte nemôžem tretí. A už sa tu vidíte lepšie domčeky a my máme už workers. Toto sú farmery, tieto tu domčeky a toto sú workery. Takže ono nám to dosť pomáha. No ale to si už necháme na budúce. Díky, že ste sa pozerali, možno trošku kratšie video, ale dúfam, že vás bavilo. Keď sa vám toto video páčilo, dajte kľudne like a odber, budem za to veľmi vďačný. A čaute.